Patrik, tak zatiaľ to vyzerá tak, že naozaj si kráľom tejto semifinálovej série. Cítiš sa dobre, naozaj strieľa ti to tam a padá vlastne, dá sa povedať, z každého úhlu. Pár slov k dnešnému stretnutiu v Košiciach. Prvom kráľom tejto série sa určite necítim, pretože všetko sú tímové výkony, máme nacvičené nejaké presilové hry. Vyšlo to teraz na mňa, takisto aj v tom zápase v Bratislave, čiže naozaj je to úspech celého kolektívu. Sme veľmi radi predovšetkým, že sme vyhrali tento zápas, vedieme 2-0, ale nič nepodceňujeme a do Bratislavy ideme s tým, že opäť sa to začína od 0-0 a chceme vyhrať aj ten tretí zápas. Dajú sa porovnať tie dva zápasy v stredu a dnes boli takmer identicky rovnaké, snáď len Hornecký valí 2 góly? Určite áno, ale teraz sme si dali pozor na tú poslednú štvrtinu, pretože v Bratislave sme prehrali 3-0 a vedeli sme, že nemôžeme pripustiť aj teraz takúto stratu koncentrácie a teraz sme to udržali na šťastie až do konca. Aký očakávaš, že bude ten nedeľný zápas, tretí u vás na Pasienkoch? Tak, zdá sa, že podobný, ale opäť bude sa to začínať od 0-0, takže musíme ísť naplno, nič naozaj nepodceniť, pretože ako povedal aj Miša Hruška, už sa nám sem veru nechce ísť do Košíc, čiže naplno a bojovať až do konca, až do úplného záveru toho zápasu.